Kultúrne leto v Trenčíne má svoju prvú polovicu úspešne za sebou. Víkendový program na záver júla v Atriu pod Brezinou odštartoval rodák z Trenčína, gitarista a skladateľ Jirguš Oravec. Pracovne sa už síce pohybuje v Bratislave, ale do Trenčína sa vracia. Ale pendlujem hore dole, lebo niekedy chodím tvoriť sem. Je to také inšpiratívnejšie prostredie, preto tá Bratislava je taký zhon a tak ďalej, čiže ja tak pendlujem hore dole skoro stále. Začiatky jeho muzikantskej kariéry v roku 2010 boli plné očakávaní, ale zároveň strachu, ako to všetko budú vnímať ľudia a kam ho muzika posunie. Posunulo sa to tým spôsobom, že som sa prestal báť a začal som robiť svoje výpovede a dávať ich niekde na nejaké médium. Ja som dovtedy v podstate sa skrýval za cover verzie tým spôsobom, že som si to sám v sebe ospravedlňoval v úvodzovkách tým, že sa učím a proste chcem to čo najlepšie technicky zmáknuť predtým, než začnem proste robiť niečo vlastné. No a tak to nejak sa to dostalo do toho levelu, že už som proste začal robiť len vlastné, už ma v podstate skoro až otravuje sa zaoberať niekedy nejakými cover verziami alebo rozmýšľať nad tým iným spôsobom, že rozmýšľať nad tou hudbou, takže kopírovať niečo alebo niekoho, skôr je to proste o tom naozaj, že vyjadrovať sa cez tie prostriedky, ktoré tu sú k dispozícii, takže to je ten posun. V poslednom júlovom divadielku pod vežou sa predstavil veselý klaun z teatra komika Adrián Ohrádka alias Klaun Adino. Do svojho programu nevťahol len tých najmenších, ale aj ich rodičov. Už to je dobre, no, tak ako keď je takéto veci, tak je to v pohode, no. Dá sa. A tebe sa páčilo? Áno. Myslím si, že je to super, ako sme teda prvýkrát, ale páči sa nám, že mesto robí takéto niečo. Ako sa mu hralo pred takým skvelým detským obecenstvom? Ale keď sa jedná o to, že robím takto vonku niekde na nejakých festivaloch, v takýchto kultúrnych letách, tak to ponímam ako rodinné predstavenie. Pretože ja veľmi dobre viem, dospeláci, sorry, nehnevajte sa. Ja viem, že sa nudíte pri mnohých takýchto predstaveniach, som si povedal, že nie. Že aby to bolo aj pre vás trošku pútavé a vydržali ste dokonca s tými detvákmi a netrpeli. Mne je úžasné to, ten kontakt s divákmi, jednak s deťmi, ale aj s dospelými. No a možno sa trošku vraciam ja po 70-ke čerstvej do svojich detských rokov, keď sme na také veci radi pozerali. O pár metrov ďalej sa nieslo španielske flamengo. Pôvod má v 15. storočí, kde sa spojili kultúry Arabov, Cigánov a Židov v Španielsku. Táto emócia prilákala Trenčanov na Štúrove námestie. Tí nemusia byť smutní, lebo kultúrne leto bude pokračovať ďalej. Tie podujatia, ktoré pripravujeme v rámci letných prázdnin, tak budú pokračovať samozrejme aj v auguste. A tu v Atriu bude každý piatok koncert o 19. hodine, ktorý je nazvaný Hudobný piknik. Na Štúrovom námestí potom máme nedeľnejšie koncerty. Tam nás už najbližší týždeň čakajú Geisbergovci, otec a synovia spolu s Katkou Koščovou. A budeme tu mať Trenčanov, RBTS kvartet a ďalších. A pre rodičov maličkých detí sú pripravené aj nedeľné divadielka, rôzne divadelné štýly, či už to babkári, alebo herci, detskí herci. A každú nedeľu je pre ne pripravené divadielko, ktoré si deti užijú.